Tak vyzerá to tak, že predpoveď vetra nám trošku zmenila ako vždy a som nútený odísť na druhú stranu ostrovu, čo ale v túto nočnú hodinu bude trošku kaša, lebo je to, že neubytovanie, takže uvidím, kde sa vyspím, ale mal by byť veľmi dobrý vietor, takže mi to za to stojí, aby som stadiaľ to išiel preč. No, dorazil som na miesto, je tu asi 18 stupňov, že dosť kosa, vonku spať nebudem, nie je tu nikde nič, sú tu len skaly. Ale sú tu už nejaké auta, to znamená, že dorazil som na správne miesto, nemusím spať v aute, takže vybavené. Dobrú noc. Trošku skoro skončilo, ako som chcel. Odpalil mi to poistku milom. Kajt išiel priamo čiarou do asi najostrejších skál, ako som kedy zažil. Takže vybavené dneska, no. Ale stále to za to, sešna bola dobrá, ale bola trošku drahá. Som na severe ostrova, kde v podstate nič nie je, len sem tam nejaký zrub ako tento. Lavové kamene, more, vlny, nič, čo by ľudí zaujímalo. Rodinky s deťmi tu veľmi nestretneme, to sú skôr na východe ostrova. Toto je veľmi veterné miesto so silným prúdom morským, takže naozaj kúpajúcich tu neuvidíme vôbec. Sem tam nejakí windsurfisti, ktorí tu jazdia, majú tu karavany. Je ich skôr pomenej, sú to väčšinou lokály, takže toto nie je veľmi turistické miesto, ale mne sa to tu veľmi páči, je to tu fajn. Nič tu nie je, človek to nestretne aj hodinu nikoho v podstate a je to také prírodné, no. Fajn, mne sa to páči.
som na najsevernejšom mieste na Fuerteventure. Je to dedinka rybárska, ktorá asi ani nemá meno. V podstate je tu zo pár domov, nejaký priviazaný pes, jedna krčma, ktorá je zavretá. Fuerteventura je podľa mňa veľmi pekný ostrov, keď je veľmi kamenný, skoro žiadna vegetácia tu nie je, sú to len nejaké kozy a skaly, nič iné tu nie je. More je tu veľmi pekné, azurové, veľké vlny, ako ste mohli vidieť. Vietor 80% do roka, takže na vodné športy je to vynikajúce miesto. Určite by som zase ešte chcel niekedy vrátiť. Čo sa týka surfovania, no zlé to nebolo, určite som od toho čakal možno trošku viac, ale bolo to fajn. Čo sa týka kiteu, klasicky dobré podmienky. Na freestyle moc bohužiaľ nie, lebo tie vlny sú moc veľké na to, aby sa dalo nejaké triky robiť, ale ako na to, že som dohnal tú letenku 3 dní pred odjazdom, tak som veľmi spokojný s týmto výletom.